Ahojte, ja som Jairo a som z kanálu OSD. Dnes sme si pre vás pripravili DIY video, v ktorom vám ukážeme, ako vyrobiť z prázdnej plastovej nádoby od mydla štýlový držák na mobil. Budeme potrebovať prázdnu nádobu od mydla, vašu obľúbenú farbu, nožnice a fixku na to ozdobenie. Takto vyzerá náš finálny výtvor. Dúfame, že sa vám náš dnešný návod páčil a tešíme sa na vás pri ďalšom videu.